priebehu minulého roku sme realizovali projekt vďaka finančnej podpore nadácie Národnej banky Slovenskej republiky. A tento projekt sa jednal o finančnú gramotnosť, posilnenie finančnej gramotnosti klientov a bol pre nás a v prvom rade pre klientov veľmi dôležitý. Tento projekt bol pre nás dosť taký úspešný, pretože nie každý je v tom, aby som tak povedal, že zbehli, viete. Ale veľmi poučné to bolo. Čo som videl klientov tohto zariadenia, tak tí väčšinou ako to boli pre nich nové informácie a myslím si, že to pomohlo viacerým ľuďom. Už len ten problém, že ľudia nemajú ten príjem, tak toto im rozhodne musí pomôcť nejakým spôsobom. Veľa ľudí si myslí, že táto časť obyvateľstva nedisponuje peniazmi a možno im príde smiešné riešiť za nich nejaké šetrenie, odkladanie a možno aj sporenie. Práve naopak je to skupina ľudí, ktorí, ak majú peniaze, tak ich minú okamžite. Pretože nemajú perspektívu ďalšieho plánu, čo s nimi urobia, čo si za ne kúpia. Naši ľudia v útulku, ktorí sú u nás ubytovaní, dostávajú finančné prostriedky, minimálne pracujú na tom, aby dostávali aspoň hmotnú núdzu z úradu práce. Teraz je to okolo 84 eur a pre nich je to obrovský majetok. Pre nich, čo možno predávajú notabene, alebo niečo vyžobrú. Zrazu dostanú každý mesiac 84 eur a práve tu vidím ten priestor a tú veľmi dôležitú úlohu projektu, na ktorý by sme chceli ďalej nadviazať, učiť ich, ako s týmito peniazmi výjsť. Vzdelávanie vo finančnej gramotnosti v oblasti oddlženia považujem za dôležité z pohľadu celkového vývinu človeka a celkového jeho zabezpečenia. Nakoľko zvlášť u mladých klientov je veľmi využívaná tzv. Čierna práca, ktorá je bezpríjmová. Na to nadväzuje vlastne neplatenie zdravotnej poisťovne, sociálnych odvodov, taktiež budovanie si sociálneho systému pre ďalšie dni jeho života, zvlášť potom v čase staroby, v čase choroby, v čase nejakých krízových situácií, keď človek už má menej síl, menej možností na zamestnanie, príde na to, že tieto dlhy sú preňho nejakým tým kolotočom, nejakým kruhom, z ktorého sa vlastne nevie bez oddlženia vymaniť. Čo sa týka realizácie toho projektu, tak na upevňovanie vlastne tých vedomostí sme spolu s kolegyňou zvolili formu rôznych kvízov, rôznych hier, čo sa nám ako keby ukázalo ako dobré, pretože klienti v rámci voľnočasových aktivít, v rámci nejakých, by som povedal, že hier, a veci, ktoré ako keby nepripomínali tak vzdelávanie, si mohli upevniť to, čo sa v tom vzdelávaní dozvedeli. Viete, tá pani sestrička, ona mi pomáha veľmi v tomto. Či už v tých splátkach, čo som splácal doteraz, lebo mal som exekútora, no tak dal som si to splácať po 50 eur a ona mi za každým pomáhala, aj keď som, dajme tomu, potreboval vypísať šék, vypísal som, zaniesol som, na poštu doniesol som k nej a tak. Čo som sa ja musel naučiť, bolo naučiť sa hospodáriť proste, že čo sa tu stretávam s ľuďmi, tak proste jeden deň dostanú peniaze a proste do 3 dní sú bez koruny. A aspoň im otvoriť to okienko, aby vedeli, že proste aj o týždeň potrebujú peniaze a ak sa dá, tam bola aj dobrá myšlienka s tým, že aby si šetrili. Aj keď len dajme tomu 10 eur, ale aj to je niečo. Je najťažšie to ustražiť si tie peniaze, nejak si to porozdeľovať, pretože tým, že to naše bývanie a nie je tá stabilita tých ľudí,
toto je najväčší problém a rozhodne nám veľmi tým pomáhate, jak nás riadite, jak nás tomu vedete, jak nám ponúkate o tom informácie. Podávanie informácií a distribúcia klientov do rôznych iných zariadení k rôznym iným možnostiam je takou základnou prácou sociálneho pracovníka. Podávanie informácií o sociálnych dávkach je často jedinou možnosťou na zachovanie dôstojnosti človeka, na to, aby získal nejaký aspoň ten minimálny základný príjem na prežitie. Veľa klientov hovorí o tom, že nemôžem pracovať, pretože hneď mi exekútor všetko zoberie. A ako je to možné? Veď životné minimum vám musí nechať. No, možno musí, ale nerobí to. A hovoriť im o tom, vysvetľovať, ako to je v zmysle zákona, a na čo majú právo, na čo majú nárok, je alfa omega celého nakladania s ich financiami, ktorých je málo, majú ich málo. A dohľadať aj na to, aby tí exekútori to naozaj nerobili, ak to robia. Možno komunikovať s komorou exekútorov, alebo obrátiť sa aj na súd. Jednoducho, že tí ľudia sú okrádaní, pretože odborníci predpokladajú, že títo bezdomovci nemajú žiadne právne povedomie. Dostávam dôchodok a ono je dobre, keď si vie človek rozdeliť peniaze, viete. No a aj táto spoločnosť, čo je tu, no, pomáha nám, veľmi nám pomáha bezdomovcom, pretože keby si mal človek každý deň kupovať, jesť, keby si mal všetko kupovať, nevystačil by. Čo sa týka už len toho príspevku, tej sociálnej dávky, tak proste tak sa začína vlastne finančná gramotnosť pre toho človeka. Že proste dostane má nejaký príjem. To je základ finančný, lebo keď nemá nič, tak proste nerozmýšľa. Obyčajne tie peniaze nemáme, tak tieto dávky a rozhodne hmotné núdzi a príspevkové dávky a ďalšie možnosti, ktoré máme z týchto združení, respektíve z tohto združenia, ktoré navštevujeme a ktoré nám ponúka, ja si myslím, že človek by sa mohol nejako dostať ďalej a posúvať sa tým správnym smerom, nájsť si tú prácu a naučiť sa vlastne hospodáriť vďaka týmto peniazom, aspoň týmto peniazom, aby ďalej do budúcna vedel, aj keď treba, že sa mu navýši ten príjem, ale rozhodne bude vždy mať svoje zadné dvierka a povie si, keď som dokázal vtedy to, tak dokážem aj viac a teda aj ušetriť si, aj s tým vedieť hospodáriť. Ja si myslím, že je to fajn a že takto. Jasné, čo sa týka osobného bankrotu, tak to je podľa mňa základná vec a veľa ľudí to ani nechápe, že si to myslelo, že to proste len tak, že proste vyhlásim osobný bankrot a proste zo dňa na deň som na nule a pokračujem ďalej a nevedeli o tom, že to je určitý proces, pri ktorom vlastne v podstate každý mesiac musia nejakú splátku dať a proste aj tým osobným bankrotom sa môžu posunúť ďalej s tým, že jednak budú v podstate na nule, ale aj sa naučia hospodariť, lebo stále tam tie splátky budú. Ale čo som videl ľudí, tak nebolo to ľahké, ten osobný bankrot. Osobný bankrot pre mňa vlastne znamená to, že sa zbavím povinnosti tých exekúcií a môžem aj s tými peniazmi, ktoré mám, začať normálne hospodáriť. Teda. Osobný bankrot a informovanie klienta o tom, že má možnosť si to v pokoji vyriešiť, že na to existujú spôsoby, ako sa zbaviť dlhov. Znamená pre klientov nie len to, že možno niekedy budú môcť opustiť priestory útulku a prenajať si nejaký menší byt, ale znamená to pre nich aj neodmysliteľnú zdravotnú starostlivosť, riešenie ich dlhov, ktoré majú voči zdravotným poisťovňam a majú ťažkosti a nemôžu to lekára navštíviť, pretože nemajú kartičku poistenca. Finančná gramotnosť, osobný bankrot,
odĺženie klienta, to všetko má vplyv na bežný život, ktorý si my, bežní občania, čo máme to šťastie, že máme vlastné bývanie, ani nevieme predstaviť, ako veľmi to s tým súvisí. A k tej ľudskej dôstojnosti veľmi prispieva, pokiaľ človek má aj to bývanie, ale dokáže si aj nejaké peniaze ušetriť, zarobiť. Výška hmotnej núdzy rozhodne by mohla byť o čosi väčšia, aby to ľuďom dalo viac. Rovnako to platí aj o príspevku na bývanie, že by sa to mohlo trošku aspoň navýšiť. Príspevok na bývanie, neviem, aké sume to je momentálne, ale ak je človek sám, myslím si, že nie. Ešte ako takto v nejakom takomto útulku áno, ale to nemôže byť dlhodobá vec. To je proste na určitý posun, aby sa človek z ulice dostal medzi ľudí a ďalej sa počlenil do spoločnosti. Ale s takým príjmom sa určite nedá. Ten príspevok na bývanie, no to by bolo perfektné. No. V rámci mojej kancelárie mám k dispozícii zamykateľnú skrinku plechovú a mohli by si, niektorí klienti to už robia, ale mohli by teda tí uvedomelejší alebo tí, ktorí by s tým súhlasili, samozrejme odkladať si nejaké 5-10 eur mesačne. A potom vlastne vždycky po nejakom čase, napríklad po 3 mesiacoch, keď sa predĺžuje zmluva, si to spočítali, koľko si našetrili, pochváliť ich, že mohli by sme sa hrať na banku. Veľa vlastne týchto klientov neviem o týchto možnostiach a že sa im vlastne rozšíri aj obraz v tejto finančnej gramotnosti. Je vidno, že staršia generácia ľudí má väčší vzťah k tomu hospodáreniu. Vlastne možno je to aj z takého rodinného prostredia, že majú tie zvyky ešte zaužívané a sa snažia vlastne viac využívať tie možnosti sporenia. Význam vidím práve v tom, že klienti získali napríklad vedomosť, že banka im môže poskytnúť bezplatný účet, pokiaľ oňho požiadajú. Takíto ľudia, ktorí sú zaradení v tejto ich kategórii, taktiež môžu napríklad získať informácie o tom, že pokiaľ majú nejaké dlžoby, exekúcie, dá sa s tým niečo robiť, netreba predtým zatvárať oči. My sme tu organizácia na to, aby sme im v tom pomohli. A dôležité je aj získať vedomosti o tom, alebo naučiť sa odolávať takému, by som povedala, pokušeniu brať si nezodpovedne úvery, na ktoré potom nevedia reagovať a nevedia ich splácať. Niekedy nám klienti vyčítali, že však na čo oni budú ako keby robiť nejakú vzdelávanie vo finančnej gramotnosti, keď hospodária s dávkou hmotnej núdzi, ktorá je 84 eur mesačne. Tento argument má aj svoje ako keby ale aj svoje ako keby zápory. To znamená, že my sme sa im snažili vysvetliť aj to, že to hospodárenie naozaj začína tým hociakoukoľvek sumou, že človek vie si ju rozvrhnúť a vie s ňou nejak hospodáriť a vie si nejak naplánovať tie svoje výdavky. No na druhej strane, úprimne povedané, že táto výtka je aj reálna. A to je naozaj to, že tá nejaká sociálna sieť alebo tých sieť dávok hmotnej núdzi, príspevkov na bývanie je naozaj v našom štáte neúmerne nízka. To znamená, len za pomoci týchto dávok, ako niekde možno v iných krajinách, sa človek nedokáže postaviť bez nejakej dodatočnej pomoci na nohy. A hlavne, dajme tomu, človek z ulice, že by si, dajme tomu, s príspevkom na bývanie našeho bývania nie je možné. Tak radi by sme naozaj upozornili aj na tento fakt, že na jednej strane naši klienti môžu robiť rozhodnutia, ktoré nie sú dobré, lebo nemajú tie vedomosti, alebo jednoducho robia zlé rozhodnutia v správe osobných financií, alebo ich urobili v minulosti, ale na druhej strane, že naozaj hospodária naozaj s takým rozpočtom, ktorý si bežná domácnosť nevie predstaviť. A radi by sme aj takých zodpovedných vlastne ľudí upozornili na tento problém, že keď sa zvyšuje, či ja viem, životné minimum alebo dávka hmotnej núdzi, že malo by prísť naozaj k ráznemu zvýšeniu. Tá dávka môže byť kľudne v budúcnosti naviazaná možno na nejaký výkon toho klienta, že musí ako keby niečo ten klient vykonávať k tomu, aby sa integroval do spoločnosti, ale naozaj, že
s dávkou hmotnej núdzi vo výške 84 eur to nepokrýva ani tie najbežnejšie základné potreby toho človeka mesačné. Moje prvé peniažky, ktoré vďaka tomuto združeniu, keďže som sa mohla dať do poriadku tu a naučiť, ako tak hospodariť, boli viac menej také, že ja si ich budem ako keby posúvať korunku ku korunke a šetriť si viac menej, pretože človek zajtra nevie, čo bude pozajtra. Mňa ste vlastne toto naučili a ja som toto prijala a takto si pôjdem. Po absolvovaní daného vzdelávania sme zaznamenali o mnoho vyšší nárast klientov, ktorí prišli s prosbou, aby sme im pomohli so žiadosťou o zaevidovanie sa na úrad práce, so žiadosťou o získanie dávky hmotnej núdzi. Robili sme o mnoho viac lustrácií dlhov, nakoľko klienti mali záujem vedieť o svojej aktuálnej situácii, vedieť o tom, aké majú dlhy. Taktiež opakovane sa pýtali na to, že či tie dlhy je možno nejako vymazať, odstrániť, aby mohli začať na novo svoj život s čistým štítom. To, čo ako keby ja považujem, že za také unikátne v tomto projekte, že sa nám podarilo približiť tú finančnú gramotnosť a rozšíriť ju možno o niektoré témy, ktoré naozaj sa týkajú veľmi sociálne slabých skupín obyvateľstva, ktorými sú aj ľudia bez domova. Ďakujem nadácii Národnej banky Slovenska v mene zamestnancov, kolegov, ktorí sa projektu zúčastnili, ale v prvom rade v mene našich klientov za to, že sme im mohli poskytnúť tieto cenné informácie v oblasti finančnej gramotnosti. Ďakujem za štedrý príspevok nadácie Národnej banky Slovenska a teším sa, že budeme v budúcnosti naďalej spolupracovať v tejto oblasti. Ďakujem.